Môžem vybudovať svaly s voľnou váhou alebo na workoutovom ihrisku? Odpoveď je jednoduchá. Určite áno, sám som tak začínal. Avšak nie v takej veľkej miere ako napríklad kulturisti vo fitku, kde sú tie stroje, činky a celkovo dané pohyby, ktoré vykonávajú cviky, prispôsobené na to, aby hlavne šokovali svaly, aby hlavne cielili na hypertrofiu. Cvičenie na workoutovom ihrisku je výborné na začiatok alebo celkovo rozvíjanie svojho tela. Avšak cvičenie s vlastnou váhou má jednu limitáciu a to je tréning nôh. S vlastnou váhou v mojich očiach nikdy nevybuduješ silu nôh, celkovo nejaký objem. Na to musíš ísť do fitka a naozaj tie nohy zaťažovať. A nejaké drepy 20, 40, 50 opakovaní bude mať naozaj minimálny efekt. A pre viac videí určite hoď like a napíš do komentáru, čo by si chcel vedieť na budúce.